pozrieme sa spolu ako na nekonečný zdroj nových tém pre váš obsah. Čiže pozrieme sa, ako získať inšpiráciu na nové blogy, na príspevky na sociálnych sieťach, na rôzne formáty, ktoré budete môcť používať, a taktiež pozrieme sa na 4 dôležité komponenty, skadiaľ získať tieto nápady. Budeme získať témy a zdroje pre ne, ktoré môžeme pravidelne prinášať dlhodobú a udržateľnú návštevnosť, a taktiež také, ktoré vás odlíšia od konkurencie. Dostanete k tomu templates, dostanete k tomu odo mňa know-how a feedback a pozrieme sa na konkrétne aplikovateľné metódy, ako môžete pravidelne získať tieto použiteľné témy pre váš marketing. Ja som Milan Novotný, venujem sa marketingu, content a SEO už viac než 10 rokov a budem vás prevádzať týmto kurzom, kde sa teda pozrieme na tie jednotlivé dôležité časti. Takže poďte so mnou, pridajte sa.